poďme k môjmu takému stand-upičku. No, ono je to, ja sa chcem venovať autu. Chcem porozprávať o jednom naozaj počine, pretože je to auto, ktoré sa volá Old Cid. To auto dokázali vyrobiť vo Francúzsku tak zle, že to tam prestali robiť a kúpili to Rumuni. A oni to začali vyrábať skôr ako pomstu pre strednú Európu, ale volali to auto. Ja som ho zdedil a bol som nútený na ňom jazdiť. To auto je špeciálne jednou vecou, ono učí človeka turistike, hej? To by si od auta nečakal, ale jednoducho toto auto malo tú vlastnosť. Keby sme sa ešte chceli porozprávať o konštrukcii Old Citu, hej? Je to auto, ktoré keď ako mladý chalan vlastníte, idete frajeriť, vieš, zima napadne, sneh, idem sa šmýkať na zadnej brzde. Ono až v značke si uvedomíš, že to má brzdu na predné kolesa, hej? A čiže nejaké šmyky, no ideš rovno tam, kam si Old Cid vybral, hej? No a tam už frajerinky nie sú. Old Cid, on má takú vlastnosť, že dokáže vzblknúť, hej? Keď je vlhko, alebo nie je vlhko, alebo keď ide, alebo keď stojí, to je rôzne. Ale to špeciálny stroj, ktorý generuje prebytok elektrickej energie. Čiže preto horia veci, lebo nejak viac to nevyšlo, nemali čas to rátať. Tak mne automechanik dal žiarovku, ktorá to konzumovala, ten prúd, čiže som mal osvetlený motorový priestor. Krásna vec. Najlepšie je, keď umiestnite na tie všetky veci, ktoré zvyknú horiť, rezervu. Lebo tá ešte aj vybuchne, keď to horí, hej? Čiže Old Cid ako soundtrack smrti je paráda, ale je to horšie, keď vás to chytí v dolnom Kubíne, hej? Dokázal som napríklad na Old Cite mať zážitky, akože idem z dolného Kubínu 8 hodín, hej? A to sám neviem, či som to prešiel pešo alebo na aute, lebo každých pár metrov vystúpeš a niekde musíš niečím buchnúť, hej? Potom Old Cid povie, OK, tak ešte 15 metrov alebo niečo. Je to auto posledné na svete, čo má štartovaciu kľuku, si hovoríte, to je krásna, taká nos, nie. To budete potrebovať a veľakrát, hej. Old Cid napríklad je zvláštny tým, že má len 3 šroby na kolese, hej. Ja som sa hádal s automechanikom, že mi nevrátil šrob, on vraj, to tak má byť. Viem, dobre. Na tom aute nezrazíte zviera, lebo zviera sa čuduje z diaľky, hej, a vôbec nad cestou nerozmýšľa, keď počuje a vidí Old Cid, hej, to je akože tak čau, doteraz som sa ich bál, ale to sú hovada. Ale čo sa stane, týpek pred vami zrazí srnu a vy dostanete defekt na jej rebre, hej, lebo Old Cid je zo správnych materiálov, ale zle umiestnených, hej. Keď vám poviem, že hadice kúrenia sú z papieru a odídu hneď ako zmoknú alebo zvlhnú, čo sa stane hneď, no tak to nekúri. Ale zase, čo, auto, ktoré nekúri, aspoň nenamrza, že? Takže v zime nemáš zahmlené znútra. Musíš mať otvorené okno, aby vetralo. Dáva ťa do kontaktu s prírodou, hej. Ráno si povieš, idem do roboty, tralala. No pri obcite nie. Plánuješ už od večera. Čo sa mohlo stať, kde by mohol byť problém. A vlastne celé si to vymyslíš, jak to dáš pešo. Ráno prídeš k Olcitu, pozrieš sa na ňo, vidíš mračík nad obzorom, ja na teba serem, idem pešo, hej. Toto ťa Olcit naučí, alebo takému vnútornému rozjímaniu. Samota v tme, hej. Kedy na zlej odbočke, aká navigácia, mapa, hej, ale nevieš, bláto, Old Cid sedí na bruchu a ty sám počúvaš cvrčky 8 hodín a čakáš na traktor. A traktor zrazu prichádza civilizácia, už mám za sebou, som očistený, môžem sa vrhnúť nazad, hej. Old Cid je zvláštny napríklad aj tým, že on trošku zneistuje ostatných vodičov. Nevedia, čo majú čakať, či je lepšie byť pred ním alebo za ním, že čo hrozí odkiaľ. A to je auto, ktoré má prehodené smerovky, má na opačnej strane od volantu ako normálne. Čiže ja som zo začiatku vždycky pred križovatkou blikal diaľkovými, čo je ako dobrá výstraha, ale netušia, kam som sa vybral, hej? Čiže stretol som zo pár lát a tak, ale vždy z toho boli družné debaty, pretože oni vystúpia na straty a potom si uvedomia, že čo mám, že to je Old Cid, hej? A tak už aj povtipkujú a aj ma odtiahnu alebo čo. Napríklad ja som raz išiel na také rýchle 10-minútové rande, na druhý deň som sa z neho vrátil, bo Old Cid sa mu tam niečo tu puklo a tu už sa to nepohaňalo. A keď ma vyťahli z blata, tak ešte puklo aj tu, takže už som si mohol iba rádio pustiť, hej? Ale to tiež zhorelo, lebo som si opustil viac ako 15 minút. No viete, Old Cid je vec, človek by si povedal, že to je
autom. Nie, to je niečo, čo vám dá názor. Choď pešo, prečo sa neprejdeš? Prší, a? Akože čakal si, že v zime ťa niekde zoberem? Však mi je zima, ja sa neotočím, chápeš? Akože, na čo ma štartuješ, ja to nedám, chápeš? Včera pršalo, kde sa to odparuje, mne zvlhla, ja neviem, hoci čo môže byť v ocite. Raz som tam chcel vymeniť sviečku. No, ja som ju nenašiel, teda, že kde by mohla byť. A ak áno, tak to montujú roboty, ktoré majú 28 klbov na ruke, hej? Ale to im fandím, však keď ich majú, majú asi jediný, hej? Vôbec rumunské auto, je to vzduchom chladené, čo je dobre, napríklad, keď obiehate Aviu, iba fukne vetrik a ste v poli, lebo akože poveternostné vplyvy moc nevnímajú ovci ako prekážku. Takže ma vysunulo do pola. A čo bolo kúzelné, v zime, keď som pustil kúrenie, ešte som tam mal pripomienky leta. Vieš, tá trávička na mňa vypadávala z toho. To sú veci. Ocit cúval iba, keď ste presne našli spiatočku. To bolo väčšinou medzi 5 a 9 v nedeľu, ináč nie. Ale vtedy neštartoval, takže moc to nepomohlo, hej. Kto je ten pupkatý nímand menom Gorgulič? Kokot, ani meno sa nevieš naučiť, že? Hejtuješ, ani meno sa moje nevieš naučiť? Nemá čas, lebo robí v Deli, nemá čas.